deň. V dnešnom krátkom videu si ukážeme, ako pomocou patiny môžeme vylepšiť alebo okrášliť buď poštovú schránku alebo jednotlivé dekoračné prvky. Kolega z výroby vám ukáže správny postup patinovania. Dôležité je mať vyčistený povrch bez zbytočných častíc, prachu alebo rôznych nečistôt. Najlepšie patina vynikne na čiernom povrchu. Máme rôzne farby a odtiene patiny, zelenú, zlatú, striebornú a medenú. Všetky patiny máme od popredného nemeckého výrobcu V+S. Čo všetko potrebujeme na patinovanie? Riedidlo V+S, štetec veľkosti 1 a takýto vršok z patiny. Kolega vám ukáže, ako sa dá krásne napatinovať táto poštová schránka. Najskôr prechádzame hrany. Veľmi jemnúčko a zľahka. Patina veľmi rýchlo schne počas patinovania. Môžete namočiť štetec do acetónu aj niekoľkokrát. Na zložitejšom ornamente, ako je napríklad tento, nám krásne vystúpia hrany a detaily. Ďakujem kolegovi za túto nádhernú napatinovanú poštovú schránku a teraz si poďme spolu vyskúšať aj tieto dekoračné prvky. Nechcem, aby to bolo celé natreté, snažím sa, aby mi krásne vystúpili detaily a hrany tejto krásnej žabky. Za mňa môže byť. Ešte si skúsim napatinovať túto korytnačku a zvolím zelenú patinu. Na stránke Kovian.sk nájdete tieto 4 druhy patiny a pred nimi vidíte vzorky a rozdiely medzi jednotlivými farbami. Ďakujem môjmu šikovnému kolegovi, ktorý nás naučil správnu techniku patinovania. Teším sa na vaše komentáre. Moje ďalšie videá nájdete tu a pre odber nášho kanála sa prihlásite tu.